Kde si sa zavrel? Kde je Milánko? Tu je. Nezatváraj, pršteky. Si prizvykneš prsty, budeš plakať. Náš nezbedník vozi vystraja. Čo to robíš? Jaj. Nerob toto, ukáž, jak sa púšťa vodička do váne. Napúšť vodičku do váne, napúšťam vodičku. No púšťam. Púšťam vodičku, idem sa kúpať. A keď sa ideš kúpať, ako sa kúpeš? Ako sa kúpeš? Ukáž nám. No. Povedz, mamka asi silom zatiahla, aby si neotvoril, hejže. No ukáž nám, Zlatkoš. Cucoš, ukáž nám, no. Hodovanie toto. No. No čo? Nič? Nejde? Raz? Poď jeden raz? Z jedným počiatkom, čo? Poď na hlavičku, dávaj. Ups. No, tu počkaj. Ide vodička. Čo tam, nevieš? Ukáž, ako vieš. Do opačnej strany točíš. No, zlostník teraz sa ukáže. Kde ideš? No, ukáž, choď sám. Však ty vieš sám. Sám vieš. Ukáž, ako vieš. Ukáž, ako vieš vodičku. Toto je na zlostník. Ukáž, aký si zlostník. No otvor sám. Však tu sa pozri sa. Tak to urobíš, čo nevieš, vieš. Sám urob, sám. Nepustím ti, ja sám urob. Sám si otvor. Kto pustil? Milánko pustil. Si otvoril, no? A teraz nabereš si vodičku? Na čo? No zastav vodičku už. Tam nenabereš, a čo si? Prázdna vaňa ešte je. Prázdna vaňa. Čo to ty robíš s jazyčkom? Daj pusu ockovi. Ocko zastaví vodu, keď dáš pusu, ocko otvorí. Daj pusu, ocko otvorí. Milánik, daj pusu ockovi, ocko ti otvorí. Daj pusu ocikovi. Daj pusičku. Daj pusu. Jaj, Zlatúšik, ty si náš. Ale zastav vodičku, mamka bude kričať. Povedz, čo to? Poď, bežíme, poď. Mamka bude kričať, pomaličky. No, náš zlostník hneď sa hnevá. Povedz, čaute, Ivanka, Jakubko. Poď, Jakub. Tu sa na zlostníka pozrite. No, zlostník som ja. No. Tu sa pozri, kto tu je? Čo to tu je? Pozri, kto tu je. Pozri. A kto to tam je? Čo to za chlapček? Daj pusu ocikovi, daj pusičku ocikovi. Nepošli, daj pusičku. No na líčko. No daj pusičku. A teraz pošli babke, aj Ivánke, aj Jakubkovi a Mirkovi pusu. Pošli pusu im. No pošli. No, povedz čaute, Patia. Povedz, 3. júla sme na Gelnici, sme na návštevu, prídeme, hejže. 3. júla povedzme tam. Milánko toto, hejže. Nechytaj, joj, spadol. No, nechytaj, bo pokazíš. Pupi. Ukáž zuby. Nie jazyček, zubky ukáž zubky. Nechytaš to, bo pokazíš. Odkud ti ukážem teba, ako sa pozeráš. Tu sa môžeš pozrieť, ako sa pozeráme, ale nechytaš ty. Poď čaute. No, nervák toto. Pokom si ty taký nervák. Tu máš nočník, poď na nočník sadu. Sadni si ten nočníček. Tam máš nočníček, sadkaj.
Choď sa na dron. No, čo to chceš ty? Tu sa pozráš videjko. Tu nič je vidno. Tu si ty. Tu si ju. Aj, kde ideme? Kam ideme? Počkaj, ocko ide, počkaj. Kam ideme? Pomaličky, do schodami. Počkaj. No poď dole schodami, no poď. Ukáž, jak vieš chodiť dole schodami, poď dole. Zavri dvierka, bum. Zamkni. Milánko zavrel dvierka. Zamkni, Milánko, no zamkni, daj mi zámok, poď Milánko zamkne. Výborne, tak zamkni, výborne. A poď dole, ideme mamku pozrieť. Čo mamka robí? Poďme pozrieť mamku. Milánko. Poď daj ručku, ideme pozrieť. Bye bye. Pošli pusu. No poď pomaličky, no poď. Ocko daj ručku. Čo tam je? Toto nechaj tam, s tým sa nehráme. Toto odlož naspäť. No, odlož naspäť. Cucoš? Odlož, no. Polož do kutíka tam naspäť, kde bolo. Milánko. No, polož naspäť, ocko povedal. Čo ti ocko povedal? To urobíš. Polož naspäť a poď dole. Odlož do kutíka pekne, musíš dvihnúť zatiaľ, no výborne, ty si šikovný. No, sa nedá dvihnúť, tam polož toto, polož tu a polož keď toček naspäť. A poď dole, poď. Pomaličky. Am. Milánko ide, am. Kde mamka je? Bum, pomaličky, Milánko. Toto Jakubko tak bude chodiť dole schodíkami, keď príde, že Jakubko. No, náš Kubko. Kubko, Čepetko, povedz. Povedz, tu som. Povedz, mamka, tu som. Tu mamka vári nám koláč. Koláčik, mamko vári koláč. Milánko zavri dvere. Bum. To sú... Celebrating 1 week. Kubko, babka lepeťuška, baterka je koniec na chvíľku. Milánko, ako váriš? Ukáž, ako váriš. Neukáže, Milánko. Kam ty do chladničky ty chceš ísť, že hladný ty si asi. Nedali ti jesť dneska? Nedali ti papať? Čo si papal? Dneska? Loži sosu môj sladký. Sosu, daj babke, daj. No nedal nič. No už baterka končí, tak povedz, zakývaj babke, Balažove, Ivánke, Jakubkovi a Mirkovi, zakývaj bye bye a ideme už spať. Zakývkaj. Povedz bye bye. Сделай вот так. No poď. I take him to bed. You just saying goodbye because the butcher is dying. Poď tu, sa pozri, kde máme Havka? Bye bye. No. Ты спать пойдешь уже или нет? Bye. Играться будешь? А сколько времени там будешь? Can we just kind of skip the conversation there? We don't interested right now. Bye. Čo tam je? Havko tam je? Kde je Havko? Kde je Havičko? No kde je Havko? Povedz tam je Havko. Kde je Havko? Ukáž, kde je Havko. Povedz tam sedí. Fešak. Puk, Milánko, si prdol. Povedz tam sedí, fešačísko náš. Povedz tam sedí. No. Wow. No. Opity sme. Opity sme. Daj pusu. Daj sa zubom. Jaj, som sa išla v čorty. No tu máš. A už ideme, stačilo už. Povedz bye bye.
Zlostník, no. Zlostník. Čo sa hneváš? Ja ju nemám. Čo sa hneváš? Choď si ju pýtať. V kuchyni je. Choď si ju pýtať do kuchyne. Tam zobrali ju. Zobrali ju. Ja ju nemám. No. Bež.